Áno, dobre, pridám meno, podstatné meno. 1,5? Nie, to je dobre, no, ukazuj, hodinky, časový, čas, hodinky. Aké hodinky? Stopky. Nie, počkaj, hodinky. Nestíhaš, meškáš. Dopravná zápcha? Nie, dobre? Nie, vôbec nie. Hodinky, proste hodinky sú tam, hodinky. Pretekár. Nie. Nechajú to dohrať. Nechajú to dohrať. Nie, nemôžem ju to nechať dohrať, lebo na to nedojdem. Nelyžuješ, čo robíš? Cvikáš kartu. Cvikáš. Lebo musíš niečo stihnúť. Nie? Áno? Musíš niečo stihnúť, čiže cvikáš kartu. Niečo si bere. Ale poď sa pozerať, Paťa je perfektná. Meriate to koniec. Koniec. Parkovacie hodiny. Toto nemôžeš ukázať. Ukázala. Ja som si myslela, že lyžuješ. Ale tak rýchlo si to spravila. Jaj, prepáčte. Ja tiež, že preteká. Hodinky a toto ja si myslím, že preteky na oka. A ja, lebo tak rýchlo si to spravila, že ja som že preteká. Potom, že na komentár. Parkovacie hodiny. Nevidela som, že ako zaparkujem. Nevadí, Ja to rýchlo smiatla.